chcel by som zhrnúť tie základné dôvody, pre ktoré som proti tomuto zámeru. Prvým takýmto hlavným dôvodom je samotná cena, ktorá je podľa mňa vysoká pre mesto. A ani v súčasnosti požadovaná cena je 1,7 alebo 1 750 000 nie je cenou, ktorá by bola pre mesto nejak extra výhodná. Druhou skutočnosťou je samotná finančná situácia mesta. Mesto si v dnešnej dobe nemôže dovoliť nielen kúpu lodenice, ale nemôže si dovoliť ani investíciu do tejto lodenice. Aj v situácii, keby sme ju momentálne vlastnili, tak ako vlastníme zimný štadión, ako vlastníme kúpalisko, plaváreň alebo športovú halu, tak by si nemohlo dovoliť zamestnávať nových 6 až 10 zamestnancov a investovať približne 500 000 eur do jej sfunkčnenia. Tieto čísla nie sú vymyslené, s týmito číslami pracuje podnikateľský plán, ktorý bol vypracovaný pre mesto a ktorý má odôvodňovať a preukazovať ekonomickú životaschopnosť lodenice. Tento podnikateľský zámer je ale podľa mňa absolútne nerealistický. Počíta s investíciou pri najlepšom okolo 500 000 eur, zamestnaním 6 až 10 ľudí na rôznych pozíciách a hlavne počíta s návštevnosťou približne 35 000 platiacich návštevníkov ročne. To sa rozprávame o 95 návštevníkoch každý deň v lete, v zime. To, ak by aj mesto malo finančné prostriedky na nadobudnutie v požadovanej výške, tak v meste je podľa môjho názoru niekoľko športových areálov, kde by sa tieto finančné prostriedky dali využiť oveľa zmysluplnejšie. Na lodenicu sme sa chodili hrávať aj my s bratom niekedy na začiatku 90. rokov. To však nič neznamená, my sa musíme rozhodovať racionálne, my sa nemôžeme rozhodovať na základe nejakej nostalgie emócií. To je povedané. My máme priestor kúpaliska, my máme priestor plavárne. V tom rade si dokončíme tie veci, ktoré máme rozrobené a nevešajme si akože ďalšiu takúto záťaž, ktorá nám ešte oddiali práve opravu aj tých vecí, ktoré kvázi máme rozrobené. A keď už sa chceme pustiť do niečoho takéhoto, že ideme investovať milióny eur, tak ja sa akože zamýšľam nahlas, že prečo máme 2 milióny alebo 2,3 milióna eur alebo 2,5 milióna eur na kúpu lodenice, keď nemáme 10 alebo 15 000 na to, aby sme podporili športové aktivity cez granty. Keď na islandský model priamo, ak si dobre pamätám, je vyčlenených presne 0 eur ročne, mohli by sme začať niečím lacnejším. Keď chceme ukázať ľuďom, že tu chceme rozvíjať šport, my im to môžeme ukázať oveľa lacnejšie ako kúpov areálu za 2 milióny eur. Zároveň chcem jednu vec povedať. Ja, a myslím si, že to platí aj pre celý náš poslanecký klub Tým kraj Nitra Zmena Prešalu, my nie sme proti získaniu tohto areálu. Ale jednoducho mesto nemá na tú prevádzku ani na tú kúpu peniaze. Pán primátor, ak nájdete externé zdroje na kúpu a aspoň rekonštrukciu tejto lodenice, ja budem prvý, čo bude hlasovať za. Ale za týchto podmienok bohužiaľ nevidím cestu.